Zabudol som zaplatiť za piatiku, Slim povedal. To je v poriadku, Svein. Uškrnul sa majiteľ. V tomto salóne sa nemusíš priveľmi trápiť pre platenie. Dáš si ešte? Tu máš. Svein položil na pult peniaze. Dones mi pilko dozadu, ak je tam voľno. Je to dobré miesto, dá sa tam posedieť a popremýšľať. Hej, hej, je tam chladno, príjemne. Súhlasil Slim. Sám odniesol pohár penivého piva do zadnej miestnosti, celkom zbytočne utral stôl a prisunul Limu Sveinovi stoličku. Potom odišiel. Svein bol v mihu na kolenách.